cesta je stále ťažšia a ťažšia. Vydajte sa objavovať krajinu nebeského draka. Akurát nás vyvádza polícia von z mesta. A to, že sme sa dostali do nejakej oblasti, kde cudzinci nemajú čo hľadať. V novej dokumentárnej sérii. A tam vrejme to tu žije, tančuje sa tu, spieva sa tu. Cesty Čínou s Pavlom Dvořákom. V premiére dnes ráno na Dvojke.